Čaute ľudia, ja som Rex a toto sú tie replaye, ktoré som vám hovoril, že sem dám. Sú to tak trošku ako v inom videu, ale je to naschvál spravené, lebo mne by sa to do jedného videa nevošlo a preto som to tak dal. Toto je replay, ktorý nechápem, že ako to oni mohli prehrať, ale toto má dosť zaujímavé, že čo spravil tam ten object. Na čo to vlastne spravil? Kde si a zabije sa? Čo v takejto hre on hľadá? Práve tuto náš Forge zabil T-71 ich skauta. Ja tu teraz iba čakám a pozerám sa, čo sa deje. Za chvíľku vyjdem spotovať pre toho Foša. Aj keď to sa mi veľmi nepodarí, lebo oni ma zničia, ale nebudem ešte predchádzať. To tu troška zrýchlim. No, vyrazil som za tým Fošom, budem spotovať, aj keď moc sa mi to nepodarilo, čo som vám už hovoril. Ako vôbec sa tu opakujem. Nejak sa mi ten replay začína sekať, čo nie je veľmi dobrá správa. No, tu je ten bačat. A za nami je Foš a je panzerestovka. Ja tu idem akože myslení, že tu nikto není, ale on neomylom, ale neviem, ako je to správne slovo. On tu je. Prepadli nás tu bačat a object 140. To bačata nám zabili práve. Na tejto bitke není veľmi toho, čo zaujímavého. Ono akože vôbec na nej není nič zaujímavého, lebo ako spotujem tu, teraz ma zabil hajzel. Ale zaujímavé je jedna vec. A to je tabulka, ktorú vám ukážem. Možno, ak mi to pôjde. Za chvíľku to prepnem na toho Foša. Že čo tu ten chlapec tvára. No už. Aha. Tak budem pozerať z tohto pohľadu. No ten Foš nie, že by sa mal rozbitý pás a ten bačat nám práve zabil. No a ja môžem v podstate aj vypnúť toto video, pretože mne to neukazuje tie veci. Aha, už ukazuje. Dobre. Táto estovka nechápem vôbec, že čo robila. To je voľaký úplný noob. Toto pretočím. No vidíte ho? Na čo toto vlastne spravil on? Teda to je 110, ktorá neviem o čo sa pokúšala. Bum. Ešte nie. Jede. Vidíte, ako nám ich pozabíjali? No ja vám poviem, že sme prehrali v tejto bitke. Aj keď ona to bola dosť pekná bitka, ale predsa len prehrali sme to. Čo je veľká škoda. Jo!
Dobre, už sa mi to nebudlo. Konečne. Tento Panther, nechápem, čo tu teraz on robí. O čo sa tu pokúša vlastne. Vidíte to? Na čo to robí? Nie, že by išiel spotnúť pre to FVčko. On to bude čakať, hypochondrovať. Tento foš tu zbytočne schytal od toho Jagdpanzer stovky. Ale ten Jagdpanzer stovka sem išiel na ročky, aby spotol pre ich druhú Jagdpanzer stovku a aby nám zabili toho Plantera. Vidíte? Zabili nám ho. Čakajú, to by som aj ja spravil. Akože by som aj čakal. Ale nerobil by som to takto. To tiež pretočím. Zrýchlim. Až príliš. Ale na tejto bitke už nie je nič zaujímavého. Bum. Tak ja vám ukážem tú tabuľku, ktorá je zaujímavá na tejto bitke. A dám teraz trik a budem späť.